Ahojte, ja vás vítam pri Trojkráľovom špeciáli. Dnes sa pozrieme na 3 látky, o ktorých počúvame už od detstva, ale ja osobne som doteraz nevedela, čo sú zač. Zlato, kadidlo a mirha aj znejú mysticky, ale my sme tu predsa na to, aby sme odhalovali tajomstvá, preto sa aj dneska pri každej látke pozrieme na to, čo je zač a prečo traja králi doniesli do Betlehema práve túto látku. Zlato je z týchto látok asi najznámejšie, otázkou však ostáva, prečo bolo odjak živa také atraktívne a vyhľadávané. Zlato je symbolom bohatstva a je také príťažlivé práve kvôli jeho zlatej farbe, ktorá je jedinečná. Ak by sme chceli vysvetliť túto zlatú farbu, museli by sme hovoriť o elektrónoch, teórii relativity a tak podobne. Avšak dneska na to nebudeme mať čas, len veľmi v jednoduchosti zlatá farba vzniká prechodmi elektrónov medzi atomovými orbitálmi s vyššou energiou a k tomu prispieva absorpcia určitých vlnových dĺžok svetla. Toto je však téma na samostatné video, ak by ste ho chceli, neváhajte nám napísať. A odpoveďou na otázku, prečo traja králi doniesli zlato, je práve jeho farba. Kadidlo môžeme poznať z kostola práve vďaka jeho charakteristickej aróme. Čo však vieme povedať o kadidle viacej? Kadidlo je aromatická živica stromu a jej používanie siaha až do roku 1500 pred našim letopočtom. Má bledožltú farbu a používame ho napríklad v kostoloch, v kadidlách, ale našlo svoje využitie aj v parfumérii. Keď už vieme, čo to je, poďme sa pozrieť na to, prečo traja králi doniesli práve toto. Dôvodom, prečo doniesli práve kadidlo, bola jeho popularita. V danej dobe bolo kadidlo veľmi žiadané, využívalo sa v rôznych rituáloch práve vďaka svojej vôni, ktorá je spôsobená rôznymi zlúčeninami. Jednou z nich je oktylacetát, ktorý má sladkastú arómu. Okrem iného má kadidlo aj liečivé účinky. Bolo to v rôznych historických záznamoch a vieme to potvrdiť aj niekoľkými vedeckými štúdiami. A na záver je tu asi najmenej známa látka mirha. Mirha je horká, príjemne aromatická, žltá až červeno-hnedá živicová guma. Získava sa z malých, trnistých, kvitnúcich stromov rodu komifora. Prečo doniesli traja králi práve mirhu? Je to zasa znovu kvôli jej popularite. V minulosti bola veľmi cennou komoditou na starovekých cestách s korením práve vďaka jej predpokladaným liečivým účinkom. Bola preslávená v Egypte, ale aj v Číne, kde sa dodnes používa na ošetrenie rán, zmiernenie bolestivých opuchov alebo na liečbu menštruačných bolestí. Ešte si povedzme takú malú zaujímavosť. V minulosti, v časoch Rímskej ríše, bola mirha miešaná s vínom a bola podávaná väzňom práve na zmiernenie bolesti. Z toho, čo sme si dnes povedali, vyplýva, že išlo o 3 veľmi vzácne komodity v danej dobe a preto nie je divu, že ich traja králi doniesli do jasiel. Ahojte všetci, ďakujem, že ste si pozreli naše ďalšie video. Keďže sme z technických príčin nestihli vianočný špeciál, tak vám prinášame aspoň takúto formu sviatkového špeciálu. Dúfam, že sa vám páčilo a všetkým školákom a študentom prajem ešte krásny zvyšok prázdnin.